Lučeneckom divadle vzniká remeselný pitvor. Filiakovčanov, ktorí tento rok dovršili 75, 80 alebo 85 rokov, pozdraví vedenie mesta netradične. Reedukačné centrum v Tornali sa aktívne podieľa na udržiavaní čistoty a poriadku v meste. Nový skatepark na sídlisku Juh v Tornali čaká kolaudácia. Novohradské osvetové stredisko v Lučenci si výstavou múzeu a galérii pripomína rodáka Jana Šmoka. BKM Lučenec prehral boj o špicu tabuľky. Ľavé krídlo divadla Boženy Slančíkovej Timravy sa mení na tzv. Remeselný pitvor. V priestoroch bývalého materského centra Jahôdka vzniká centrum pre ľudí, ktorí sa chcú naučiť niečo od miestnych remeselníkov a remeselníčok. Remeselný pitvor bude fungovať v troch miestnostiach, v podstate v celom ľavom krídle priestorov divadla Boženy Slančíkovej Timravy na prízemí. A v podstate okrem toho remeselného pitvora alebo tých dielní, tu budú fungovať napríklad aj rôzne prednášky, besedy, rôzne workshopy, takže tomuto sa snažíme prispôsobiť tento priestor. Plánujeme spolupracovať najmä s regionálnymi producentmi, ktorí sú certifikovaní značkou Regionálny produkt Novohrad, ktorí budú predstavovať svoje diela, svoje remeslo. Naozaj chceme z toho spraviť také komunitné centrum, v rámci ktorého sa budú môcť ľudia stretávať za týmto účelom. V rámci projektu sa už uskutočnila tvorivá dielňa tkania na krosnách v dennom centre seniorov v Lučenci a jeden online kurz s názvom Hlinený svet. Práve práca s hlinou a keramikou bude témou prvého kurzu v nových priestoroch, ktorý by sa mal uskutočniť na jar. Keďže pandemická situácia je taká, aká je, tak v podstate ani kurzy aktuálne nemôžeme realizovať, preto sme sa aj dnes rozhodli, že by sme radi predstavili hlinený svet našim obyvateľom a teda budúcim aj návštevníkom, aby takto mohli teda aspoň zostať v kontakte s nejakou takouto činnosťou, prípadne mať o tom informácie. Prácu s hlinou a keramikou predstavila a ešte predstaví Veronika Sarvašová z Kotmanovej. Určite by ich to obohatilo, ich obzory, a mohli by si vyskúšať rôzne techniky, pretože keramika je výnimočná aj v tom, že ona spája akoby viacero tých jednotlivých odvetví, ako je napríklad jednotlivá disciplína je maľba, sochárina, a toto sa to vlastne všetko prelína, dajú sa tam kombinovať štýly a tým pádom to dáva oveľa viac možností ako tie jednotlivé disciplíny. Účastníci kurzu si vyskúšajú všetky procesy od miesenia hliny cez modelovanie a točenie na hrnčiarskom kruhu až po zdobenie. Pracovať budú aj s pecou na vypaľovanie hliny, ktorú mesto zakúpilo vďaka podpore nadácie SPP vo výške 1500 eur cez projekt s názvom Spoločne pre komunity. Aj takto sa v regióne možno rozšíri počet ľudí pracujúcich s hlinou. V podstate od malička som sa hrábala v hline na záhrade, keď napršal dáž, tak som sa packala v blate a ten materiál mi je blízky. Aj tou svojou štruktúrou, aj tým, aký je tvárny, a pre mňa je to veľmi zaujímavé, že po výpale je taký trvácny a dá sa používať aj na užitkové činnosti, čiže dá sa z toho jesť, piť, čokoľvek. Takže toto je pre mňa také, že moja terapia, hej, že aj ma to baví veľmi, viem tam použiť aj to umelecké, čo je vo mne, a plus je to aj užitkové, takže to ma asi na tom najviac baví. V ponuke kurzov by sa od budúcej jary mohli objaviť aj maľba alebo drevorezba. Milí Filiakovčania, seniori, jubilanti. Nasledujúci príspevok je venovaný predovšetkým vám, seniorom jubilantom v meste Filiakovo, ktorí ste v tomto roku dovršili okrúhle narodeniny, konkrétne 75., 80. a 85. Bývalo peknou tradíciou, že vás vedenie mesta a Zbor pre občianske záležitosti počas októbra pozývali na pôdu radnice, kde vás pekným programom detí, slávnostným príhovorom primátora mesta a malými darčekmi pozdravili k vašim významným životným jubileám. Pre súčasnú nelichotivú pandemickú situáciu a s ohľadom na vašu čo najväčšiu ochranu pred nákazou sa primátor mesta a jeho kolektív rozhodli, že od spoločného stretnutia na mestskom úrade radšej upustia. Malé pozornosti spolu s pozdravom vám všetkým, milí jubilanti, prinesie až k vám domov pred vaše príbytky mestom poverená osoba, postupne podľa ulíc v priebehu mesiaca november. Z poverenia primátora mesta Attilu Agoča a Zboru pre občianske záležitosti vám posielame veľké prianie plné zdravia, pohody a spokojnosti v kruhu vašich najbližších.
Prajeme vám všetko len to najlepšie a dávajte si na seba pozor, aby sme sa v budúcnosti mohli s vami opäť bezpečne stretávať. O reedukačných centrách, ktoré zabezpečujú na základe rozhodnutia súdov výchovno-vzdelávaciu činnosť mladistvých, ktorí sklzli na šikmú plochu, sa väčšinou dozvedáme len málo pozitívneho. V reedukačnom centre v Tornáli, v ktorom majú v súčasnosti umiestnených 48 mladistvých, sa tento stav pokúšajú aspoň čiastočne zmeniť. V rámci pracovnej terapie, ktorá je súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu, sa rozhodli pomáhať mestu. V poslednej dobe je málo pracovníkov na tzv. Aktivačných službách či verejnoprospešných prácach a práve tu ponúkli svoje služby. Mesto má problémy s týmito pracovníkmi, v poslednom čase je ich málo a teda práce je veľa, ako všade, takže máme s tým trošku problém, ale pristúpili sme na takú dohodu medzi reedukačným centrom a mestom, že si teda vzájomne vypomáhame. Bolo to tak aj v minulosti, keď sme niečo od mesta potrebovali, mesto bolo vždy ochotné nám pomôcť a patrí sa to vrátiť, takže teraz my pomáhame. K tomuto pozitívnemu vzťahu mesto-centrum určite prispel aj fakt, že riaditeľ centra je zároveň aj poslancom mestského zastupiteľstva a teda veľmi dobre vie, v ktorej oblasti a v ktorom období je pomoc najpotrebnejšia. V minulosti sme pomáhali upravovať kúpalisko a pripravovať na sezónu. Teraz sme urobili dohodu, že budeme upravovať park Zoltánku. Čiže celý rok sme Zoltánku kosili, upravovali, pozbierali sme smeti a preto celý rok v podstate Zoltánka bola naozaj pekne upravovaná. Veľkým plusom je, že sa reedukačnému centru konečne na túto činnosť podarilo zabezpečiť aj zodpovedajúcu techniku. Máme na to aj konečne techniku, pretože z Centra podpory regionálneho rozvoja sme získali dotáciu na malotraktor s kosačkou, čiže nám to pomáha v tejto činnosti. Okrem týchto činností Zoltánka pomáhame aj v multifunkčnej hale, ktorá je prekrytá, ju upravovať, ale aj iné aktivity, keď nás mesto požiada. Klienti si tieto práce pochvaľujú a nezanedbateľný je aj jej edukačný vplyv na ich prevýchovu a príprava k začleneniu sa do bežného života. Tí chlapci sú tu v podstate súdnym rozhodnutím umiestnení a v podstate sa im to páči, že nemusia byť teda v areáli reedukačného centra, ale tu prax, pretože tieto aktivity sa dejú počas odborného výcviku. Túto prax realizujú mimo zariadenia, cítia sa voľnejší tým pádom a naozaj sa naučia praktických zručností viac ako tu. V úvode sme hovorili o spolupráci. No a v čom je teda mesto nápomocné reedukačnému centru? Každý rok organizujú reedukačné centra tzv. Celoštátne športové hry. Každý piatý rok to vyjde na nás približne a naozaj v tom sme potrebovali napríklad od jednej základnej školy areál, multifunkčné ihrisko sme potrebovali, alebo prekrytú halu sme potrebovali, alebo sme potrebovali zabezpečiť ubytovanie a mesto nám naozaj v tomto vždy vyšlo takisto v ústretí. Pomaly sa blíži zima, no ak to pandemická situácia dovolí a mesto bude pri úprave mestských komunikácií potrebovať pomoc, reedukačné centrum mu v rámci dohody bude pripravené pomôcť. Pred pár týždňami sme v našom vysielaní informovali o tom, že na základe poslaneckého návrhu a následnom odsúhlasení poslaneckým zborom bola na sídlisku Juh v Tornali zahájená výstavba skateparku. Vysúťažený dodávateľ, hlavne na radosť mladých bajkerov, dokončil realizáciu výstavby skateparku ešte pred príchodom zimy. Nový moderný skatepark s viacerými prekážkami nielenže zatraktívnil nevyužívaný priestor, ale po kolaudácii poskytne možnosť zdravého pobytu detí a mládeže na čerstvom vzduchu. Je určite pozitívnejšie, že nový skatepark dokáže odlákať deti od mobilov a počítačov či iných nezdravých činností. Presvedčili sme sa o tom aj počas našej návštevy, že napriek viditeľne osadenému oznamu, že skatepark ešte nie je skolaudovaný, aj tak ho už deti hojne a s radosťou využívali.
Dúfajme len, že sa do kolaudácie, ktorá by mala prebehnúť už v najbližších dňoch, nikomu nič nepríjemné nestane a bajkeri ho bez problémov začnú už legálne využívať. Navštevníci Novohradského múzea galérie v Lučenci môžu vidieť novú výstavu. Tá je venovaná rodákovi z Lučenca Janovi Šmokovi, ktorý sa do dejín zapísal ako kameraman, publicista, pedagóg, ale hlavne úspešný fotograf. Navštevníkov čakajú Šmokove diela aj momenty z jeho života. Je to jeden z nejvšestrannějších fotografů, by se dalo říct. On ovšem sám o sobě neříkal především, že je fotograf, alež byl velkým organizátorem, byl vlastně zakladatelem katedry fotografie na FAMU, což znamenalo vlastně novodobou výuku fotografie. Byl zároveň, je znám mnoha i nejen profesionálními fotografy, kteří studovali na FAMU, ale i amatérskými, a to byl takzvaný Institut fotografie, který fungoval právě při Svazu českých fotografů. Zároveň byl i teoretik, byl učitel, byl zrovna tak kurátor výstav, předseda různých porod. Jan Šmok pôsobil na Pražskej filmovej a televíznej fakulte Akadémie muzických umení, kde založil katedru fotografie. Na vernisáž pricestovala aj prvá dáma slovenskej fotografie a Šmokova prvá študentka Milota Havranková. Výnimočný bol už len tým, že tú fotografiu založil. Však je to vôbec prvá vysoká škola na vôbec ako v Československu vtedy. Ale nie len Československu, ale na celom svete, však vôbec neexistovalo, že by sa učilo ako vysokoškolsky, ako fotografia. Takže to bola úžasná odvaha a vôbec to ako na tej škole ako FAMU založiť. Takže to je ako jedna z vecí. Ako, a druhá vec, že proste ako on pripravil tie základy na to, že sa to vôbec učilo. Dal dokopy ľudí, ktorí tam proste začali ako pedagogicky pracovať. Musím říct, že snad neexistuje fotograf u nás, aspoň teda v té trošku starší generaci, který by s ním neměl nějakou zkušenost, nebo nedovedl opakovat, byl to nesmírně dobrý a vtipný člověk, takže většinou, když přijde na pana profesora Šmoka, tak fotografové vytahují nejrůznější historky nebo i různé výroky. Jeden z nich je třeba, který myslím si dneska by taky platil, protože i na obrazovce je koš. Pan profesor říkával, koš je nejlepší přítel fotografa. Výstavu zorganizovalo Novohradské osvetové stredisko v Lučenci pri príležitosti z tého výročia narodenia Jana Šmoka. Toto je práve jedno z tých podiatí, ktoré vlastne zachytáva alebo rozpráva o človeku, ktorý sa síce v Lučenci narodil, ale nevyrastal tu. Vyrastal teda a pôsobil kade tade po svete, nakoniec až v Stovežatej Prahe. Ale v Lučencu mal svoj vzťah a preto sme teda Novohradské svetové stredisko sa vlastne rozhodlo, že si touto výstavou pripomenieme aj tohto naozaj inak významného človeka v rámci fotografie, známeho hlavne teda aj ako pedagóga. Treba možno že spomenúť, že vlastne jeho rukami prešiel aj svetoznámy fotograf Tibor Husár napríklad. A samozrejme aj iný. Výstava je jedným zo série podujatí Novohradského osvetového strediska, ktoré takto predstavuje život a dielo ľudí spojených s Novohradom. Robíme takýto podujatí veľa. Hovorím, vydávame zároveň kalendár výročí významných osobností každý rok. Všetko je na našom webe www.noslc.sk. kde si týchto osobností, ktorí majú v každom kalendárnom výročí, tam si ich pripomíname. Najbližšie plánujeme veľké podujatie, ktoré je venované bude Tiborovi Husárovi. Tibor Husár bol spojený s Novohradom, s regiónom, s tým, že on si kúpil pred pár rokmi nad Hradiských vrchok, sa to volá, bývalú školu, ktorú si prestával na chalupu, a počas pôsobenia neho, keď robil učiteľa v Trnave na univerzite, tak na tejto škole robil workshopy svojich študentov. Výstava Jan Šmok, podsta osobnosti, potrvá v Novohradskom múzeu a galérii v Lučenci do 5. decembra. Podujatie z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia. Stretnutie starostov štyroch okresov a niekoľkých poslancov Banskobystrického samosprávneho kraja bolo zvolané v rekordne krátkom čase, ale s mimoriadne dôležitým poslaním.
utorok 2. novembra sa na tlačovej besede v Mestskom kultúrnom stredisku vo Fiďakove stretli so zástupcami médií. Zvýšenú aktivizáciu predstaviteľov samospráv vysvetlil primátor Fiďakova. Musím povedať, že celá tá protestná akcia vznikala veľmi rýchlo, bo museli sme reagovať rýchlo. Tie informácie ohľadom toho, že sa ruší krajský súd v Bystrici a že aj to pracovisko je ohrozené, bude mať len čiastočné kompetencie a bude pravdepodobne fungovať ako zastupujúce krajský súd len dočasne, možno len 2 roky. To sa ku nám dostalo až v piatok. Cez sviatky sa veľmi nedalo zmobilizovať a na dnešnú akciu sme predovšetkým oslovili starostov, primátorov a župných poslancov, ktorí zastupujú Alianciu, ale zároveň už aj na okolí Fiľakova prebehol zber ďalších podpisov, takže pripájajú sa aj ďalší starostovia. Treba ale vidieť, že dneska je už útorok a počítame s tým, že v piatok by to mohlo byť na programe parlamentu, takže času je veľmi málo, možno ešte dneska a zajtra niečo pozbierame. Dôvody stretnutia na protest proti novej verzii súdnej mapy priblížil predseda strany Aliancia. Iniciatíva prišla zo strany pána primátora obce Fiľakovo. A na základe tých informácií, ktoré získal, že je ohrozený krajský súd v Banskej Bystrici a môže sa stať, že v Žiline bude krajský súd, na ktorý budú musieť chodiť po určitom čase ľudia z tohto regiónu, tak prišla tá iniciatíva, ku ktorej sa pripojili všetci teda prítomní primátori a budú oslovení ďalší samozrejme, takisto župní poslanci boli oslovení a pridali sa k tejto iniciatíve a vyzerá to tak, že naozaj ľudia sú obúrení vďaka tomu, že vlastne podľa toho nového systému a podľa tej novej súdnej mapy sa môže stať, že ľudia odtiaľto z tohto regiónu, napríklad z Tornálie, budú musieť cestovať do Žiliny na krajský súd a vzhľadom na to, že všetky ostatné krajské súdy, ktoré budú na Slovensku, budú bližšie ako tie, ktoré sú v Žiline, tak opäť musíme skonštatovať, že doplatia na túto súdnu reformu najmä ľudia z južných regiónov. Signatári tohto protestu poukazujú na nedomyslené kroky ministerstva a vlády, keď nezohľadňujú rovnomerný prístup všetkých obyvateľov nielen k súdnictvu, ale otázna je ešte stále aj reorganizácia slovenských nemocníc. My, poslanci BBSK, hlavne za klub Sovietčík Aliancia, sme zásadní proti tejto reforme. Ešte sme ani nedobojovali do víťazného konca reformu zdravotníctva a teraz máme reformu súdnictva, čo vôbec nie je logické, aby krajský súd by sme mali mať v Žiline, veď Žilina je 200-220 km od nášho regiónu, tak minimálne je trojhodinová cesta, kým tam dostaneme autom a ten, kto nemá auto, možno predchádzajúci deň musí odcestovať, aby stihol súdne pojednávanie, čo vôbec nie je prípustné v 21. storočí. Už dneska máme vyše 30 poslancov a starostov podpísaných, ale ešte na sledujúci dni ešte budeme zbierať podpisy. Ja si rátam, že 50 až 60 podpisov budeme mať. Protestný hárok spolu s podpismi aj ďalších oslovených starostov a poslancov župy doručili aktivisti protestného zhromaždenia ministerke spravodlivosti Márii Kolíkovej. Petíciu za zachovanie Krajského súdu v Banskej Bystrici podpísalo napokon až 96 zástupcov Gemera, Hontu a Novohradu. Projekt miestnych občianskych poriadkových služieb funguje vo Fiľakove už asi 17 rokov. Menili sa formy aj názvy, ich financovanie nebolo vždy jednoduché, ale tunajšia samospráva si ich pochvaľuje. Projekt MOP sa v meste skončil ešte v júni tohto roka. V tom čase bola vyhlásená nová výzva, ktorej vyhodnotenie sa očakávalo až vo februári tohto roku. Samospráva sa aj napriek tomu rozhodla ďalej pokračovať v tomto projekte, nakoľko dôvodom boli veľmi dobré skúsenosti s činnosťou hliadky MOPS, ktoré siahajú až do roku 2004, kde ako jedna z prvých samospráv spolu s občianskym združením Inforom vytvorili dobrovoľné hliadky. Mesto sa pripravovalo na podanie nového projektu z operačného programu Ľudské zdroje Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ale podmienky boli veľmi nevyhovujúce. Vedenie mesta však s fungovaním MOPSiek počíta, lebo hliadky miestnej občianskej poriadkovej služby sú pre nás ako pre mesto veľmi dôležité a v žiadnom prípade by sme nechceli dopustiť, aby sme ich zrušili. V roku 2015 došlo k ich ukončeniu, ale mesto naďalej pokračovalo s ich
činnosťou a financovali hliadky z vlastných finančných prostriedkov. I keď to boli hliadky, alebo ich počty boli okresané, ale pokračovali sme s tým. Miestne občianske poriadkové služby pomáhajú predovšetkým pri udržiavaní verejného poriadku, poskytujú sociálne asistenčné služby, zabezpečujú plynulosť, bezpečnosť premávky, pôsobia v oblasti ochrany verejného poriadku a súkromného majetku a taktiež pomáhajú pri odstraňovaní škôd v našom meste. Vďaka inému projektu Ministerstva vnútra a iniciatíve Banskobystrického samosprávneho kraja Catching Up Regions sa podarilo zachovať počet 10 členov hliadky na ďalšie 2 roky. Teda do júna 2023. Mesto bude musieť spolufinancovať len 5% celkových výdavkov vyčíslených na viac ako 310 000 eur na 2 roky. Projekt MOPS Filakovo 2 je podporený Ministerstvom vnútra Slovenskej republiky v rámci výzvy Podpora komplexného prístupu v obciach s marginalizovanými rómskymi komunitami. Druhá novembrová sobota v centre Novohradu patrila basketbalu. Na palubovke Lučineckej športovej haly Arena sa odohral šláger 8. kola Nike Slovenskej basketbalovej ligy. Proti sebe sa postavili týmy z vrcholu tabuľky, druhý Lučenec a prvé Levice. Domáci začali aktívne, agresívnou a koncentrovanou hrou sa rýchlo dostali na konia a diktovali tempo hry. Prvú 10 minútovku zvládli a vyhrali 23-20. Lučenec pokračoval v nastolenom tempe aj v druhej štvrtine. Darilo sa im v ofenzíve aj defenzíve, čo sa odrazilo na výsledku. Cez polčas na tabuli svietil stav 48-35 v prospech domácich. Hostia sa ale nevzdali a cez polčasovú prestávku zmenili prístup. Do tretej štvrtiny vybehli viditeľne nabudení s cieľom otočiť stav. To sa im aj darilo. Domácim chýbala komunikácia a dopustili sa chýb, ktoré Levice okamžite trestali. Hostia predviedli koncentrovanejší výkon, ktorým sa dostali do vedenia a po tretej štvrtine už bol stav 57-62 v prospech Levíc. Obraz hry sa v poslednom dejstve nezmenil a Patrioti pokračovali vo svojej hre. Vďaka tomu sa na konci zápasu radovali z víťazstva 91-82, čím si upevnili pozíciu lídra súťaže. BKM Lučenec odohrá ďalší ligový zápas na domácej palubovke. V piatok 19. novembra o 18. hodine pod lučeneckými košmi privíta Inter Bratislava. Návštevníci mohli a stále môžu obdivovať výstavu prác žiakov a žiačok lučeneckých základných škôl. Ich kresby sú súčasťou publikácie Karola Kadlubeka, ktorý o histórii lučeneckého basketbalu napísal knihu. Práce sú vystavené na chodbe športovej haly Arena a dospelí i detskí návštevníci si ich môžu pozrieť aj mimo konania ligových zápasov. V Lučineckom divadle vzniká remeselný pitvor. Filiakovčanov, ktorí tento rok dovršili 75, 80 alebo 85 rokov, pozdraví vedenie mesta netradične. Reedukačné centrum v Tornali sa aktívne podieľa na udržiavaní čistoty a poriadku v meste. Nový skatepark na sídlisku Juh v Tornali čaká kolaudácia. Novohradské osvetové stredisko v Lučenci si výstavou múzeu a galérii pripomína rodáka Jana Šmoka. Starostovia a župní poslanci spísali protest proti zrušeniu krajského súdu v Banskej Bystrici. Miestne občianske poriadkové služby budú vo Filiakove fungovať naďalej. BKM Lučenec prehral boj o špicu tabuľky.